Takže vypravujem sa na posledný tréning dneska, poslednú fázičku. Čaká nás kardio s Jakubom Štefekom, môjim silovým trénerom, kondičným. Vlastne už tým, že sa skracuje zápas, že už za týždeň pôjde zápas, tak už vlastne sílu sme premenili posledné týždne pred zápasom na kondíciu, dynamiku, rýchlosť, výbušnosť, krátke intenzívne tréningy, ktoré sú do dynamiky a do rýchlosti. Sílu sme už dali bokom. No a dneska nás čaká vlastne kondičný tréning, kde budú vlastne zahrnuté aj boxerské lapy, kopy, pasovanie zápasnícke. 30 minútový tréning, krátky a finish. Som plný energie, pripravený. Ideme na to. This is my sparring partner, fucking bitch. Čempion. Ahoj. Pozdravo. Adam. Ahoj. Ahoj. To sú moji chlapci potom. Má na starosti vlastne takéto maličkosti. To mi... Ja prídem, nie? Aby si spojil tú konečnú časť, pozri. Toto. Lebo videl si, ja si to rozťahol. Ale drž, prosím ťa. Musím ho aj upozorňovať. No, tak toto je. Super, ďakujem, Marko. Môžem, dobre, jasne, choď. Môžem ho zrieť. 70% cca. Lapy, ruky. Chcem, aby si sa dotkol 800 W. To znamená, dosiahneš 800 W. To za 3-4 sekundy dosiahneš 800 W, takže tam len chvíľu vydržíš, poviem stop a oddychuješ. Dobre? Dobre, akože som pripravený. Verím si na supera. Pravdu povedať, ešte nemám ani naštudovaného veľmi. Nie a nie sa donútiť ho pozrieť. Neviem prečo. A hodnotí to dobre. Verím, že vyhrám. Som pripravený. Ak by som nevyhral, tak len preto, že super je lepší, alebo že ja urobím nejakú chybu. Iné tam není čo. Makať som na to makal, takže... Jak sa hovorí, aj to malé šťastičko tam treba. Bez toho to nejde. Takže uvidíme. Finish! Vyjeme stále, vyjeme do konca! Tominko mal teraz večer ešte kondično-vytrvalostný tréning, kde som mu vlastne pomáhal, som ho lapoval. A na zemi som sa hýbal veľa, aby si robil pozície, všetko. A je veľmi dobre pripravený, však ako vždy. Naozaj má brutálnu formu, delovice v rukách, všetko. Takže ja si myslím, že ľudia sa majú na čo tešiť. A ide ako hlavný zápas, čo sa na šampióna patrí, všetko. Takže si to všetci pekne užijeme a verím tomu, že tým OFA získa všetky skalpy, pretože fakt naozaj sme veľmi kvalitne a adekvátne pripravení na všetkých superov, čo O2 Arene čakajú. Kondične by som povedal aj vytrvalostný tréning. Boli šprinty na airbike 8x po 6 sekúnd, 10x po 6 sekúnd, 36 sekúnd pauza. To bolo by som povedal na rozbeh, alebo Štefio prekvapko. A potom sme mali
8x 3 minuty kola s minutovou pauzou a tie 3 minuty boli 45 sekúnd bolo robota 1, 45 sekúnd 2, 45 sekúnd 3, 45 sekúnd 4, takže mali sme 4 štafety. Prvá bola airbike, druhá bola lapy s lukim, tretia bola ground pound alebo na zemi grappling s lukim a štvrtá bola zase lapy. A to sme mali 8 kôl, takže také zápasové tempo by som povedal. Bol dobrý tréning, namáhavý, som vyčerpaný už. Áno, 30 sekúnd, super. 10. Posledné kolo. Chlapec mi ako vrat. Vždy stojí pri mne. Či chcem o 4 ráno od neho niečo, tak tý 50 už ma čaká pred kolom. Alebo o polnoci, to je úplne jedno. Takže. Spolu až do pekla. A do UFC. Stoj, go. Teraz sme videli, čo čempión predviedol týždeň pred zápasom. Absolútna psychopatia, neskutočne nastavený tréning od Jakuba Štefeka. Spoluúčasť aj Lukáša Pajtinu. Neskutočný výkon, abnormálne nasadenie. A práve toto je to, čo čempióna dalo na tú úroveň, na akej úrovni je. A nič iné si nepripúšťame, len výhru. Pri takejto tréningovej jednotke, pri takýchto tréningových jednotkách len víťazstvo, nič iné. Takže ja som Jakub Štefek, som silovo-kondičný tréner v OFE, Octagon Fighting Academy. Popri Tomášovi mám aj ostatných fighterov, profi. A mali sme dnes v podstate, nazývame to kondičný tréning. Išli sme tam najprv intervály a laktátovej záťaže z airbike, čiže krátke šprinty. A potom sme mali dlhšie intervály na kapacitu, to znamená, mali sme tam zase airbike, čo je brutál stroj, každý, kto vyskúšal, tak vie, o čom to je. Silovo-kondične zaujímavé dobre, keďže to mám na starosti ja. Nie, akože Tomino, najzodpovednejší asi človek, ktorého som trénoval, a do všetkoho ide na 100%, nemusia to byť len ťažké drepy alebo nejaké cviky, ale trénuje core a aj do toho dáva proste 100%. To znamená, silovo, kondične, určite na 100% pripravený. 10 je ešte viac. Ani v Rusku toľko nebolo, takže akože dole klobúk. Ale verím, že bude viac, ešte to vyhejtujeme trošku. Možno urúbme nejaké srandičky so superom, aby sme vylákali ľudí. Pozrieť sa na dobrú show, však dobrá show aj bude. Sú tam také zápasy, že ja sám sa teším, že si pozriem niektoré, takže... Povinná vec pre každého športovca BCAčka. Toto je jediná vec, ktorú keď nemám, tak som normálne psychicky zrútený z toho, že komu zoberiem. Bez toho to nejde. A takéto šiliaké regeneračné doplnky nesmú chýbať podľa mňa profi športovcovi, ale aj normálnemu športovcovi. Treba si chrániť teličko, lebo ja som tiež celý dokrkvaný, takže to je všetko tie dlhé roky, čo som nič nevedel. Jedol som krupicu a trénoval som.
nevedel som, na čo sú lamináče, proteíny, blbosti, klbové vyživy. Tak ideme sa nájsť, dáme si sushi nejaké. Čo si dáš, Lukinko? Tak samozrejme, dejak rolku. Aj on je zlatý, vidíš to? Verný stále. Mojej rolke. No ale najlepšia rolka. Však predbiela Halenara. Otec mi poradil taký zápasnický ťah, že to sťahuje žalúdok. Keď si to dáte na večer, potom už sa nenapíjete ani vody, ničoho. A na druhý deň vstanete so stiahnutým žalúdkom o trošku viac, takže... Vidíte, to robím vždycky pred spaním. Človek by sa divil, že alkohol, ale vždycky 2 deci suchého vína dávame. A potom spať, lepšie sa mi zaspí. Takže som trošku aj taký alkoholik. V príprave hlavne. Chlapci moji, vonkúku majonézu. Výšky frajer. Poď, prečo si ma volal len iné vonku? Jedna. Ale nie. Je sranička, mne teší. Pochopíš. Je, jasne. Takže budeme v klipe? Je pripravený Tomáš. To on nech povie. Hej, nie, že lajdak. Bude sa obdivovať. Tomáš, dobraj si lajdak. Dobraj si lajdak. Maťo povedal. On pravák som povedal. Zle rozumie. Nechaj si pochutnať na rodinkovej rolke. Nemôžem laktózu ani lepok zo zdravotných dôvodov. Takže priateľka mi robí veľmi zdravé sladkosti z pataty zemiakov, z vegetariánskeho proteínu. Takéto zákusky mi robí barizaké bez cukru, bez všetkého. Tak zdravé, takže veľmi starostivú lásku. Čau. Vy, je, aspoň vidíš, že som... Máme ešte doma, ja hokej do polievku. Zuki, čau. Čauko, ďakujem pekne. Není za čo, aj na budúce. Dobre chlapci, ďakujem pekne, ahojte. Čau, pekne, čau. Takže toto bol môj záver dňa. Už druhofázový, videli ste vlastne tréning. Išlime sa nájsť do gejše. No a ideme teraz domov, ako som povedal, dám si 2 deci bielého vínka suchého. Ja od zajtra znovu, takže takto nejak vyzerajú moje každodenné dni v týždni. Tréning, jedlo, spánok, tréning, jedlo, spánok. A dookola to isté. A som šťastný. Takže tak. Občas nejaký titul. Tak, občas nejaký titul. Už sú 4-5 asi. Pozývam vás všetkých 17.11. do O2 Areny na Octagon 10. Môžete sa tešiť na najlepšiu kartu, aká v Československu si myslím, že bola. A zabudol si kabelu. Môžete tešiť na najlepšiu československú kartu, aká kedy v Československu bola. Ja osobne som tu ešte takéto zápasy v živote nezažil a môžem povedať, že aj keď mám zápas, aj napriek tomu sa veľmi teším, že si aj pozriem zápasy, bude tu najkvalitnejší fightery vlastne, čo máme v Československu, budú na tejto karte bojovať. Bude tam Attila Vek, svetový šampión v Bellatore, bude tam finálový zápas Gábor Borážer z Kozma. Na ten zápas sa si myslím, že strašne veľa ľudí teší, pretože to sú dvaja fightery 7-7, ktorí sa vypracovali dosť vysoko, takže každý zvedavý, kto si odniesie domov Octagon opasok. Budem tam ja, moja maličkosť, budem mať hlavný zápas proti americkému fighterovi Andre Whitney, ktorý vyhlásil, že mi utne hlavu, takže je motivovaný, si myslím, na to ma porazil. Ďaka tomu, že mi chce utnúť hlavu, som už aj ja motivovaný na to, aby som ja jeho porazil a dokázal mu, že som lepší, takže na to sa pripravujem. Tieto tréningy, čo ste videli, sú tréningy už príprava na to, aby som proste zápas vládol, aby som odišiel stadia ako víťaz, takže môžete sa určite tešiť, verím, že moje víťazstvo, ale víťazstvo chalanov od nás, OFI, celkovo Československa, domácich tímov, takže... Octagon 10, 17. listopadu, O2 Arena.